Certifikát o negatívnom výsledku na COVID je i naďalej potrebný vo všetkých prevádzkach a z tohto dôvodu sa Hlohovec chystá na 13. kolo testovania v mestských odberových miestach počas posledného aprílového víkendu. Cez víkend otvoríme rovnakých 6 odberových miest, ktoré budú k dispozícii verejnosti. Tento týždeň však otvárame už od 7. hodine ráno a pokračujeme až do 8. hodiny večer. Dôvodom je rozšírenie tej kapacity odberových miest, pretože sa otvárajú školy, druhý stupeň základných škôl, kde počítame s navýšením počtu záujemcov o toto testovanie. Ľudia, ktorí potrebujú potvrdenie do zahraničia, tzv. Pendleri, môžu toto potvrdenie získať už aj priamo na odberovom mieste. Stačí požiadať o potvrdenie v nemeckom alebo anglickom jazyku a vystavia im ho priamo tam. Obyvateľom sú k dispozícii aj odberové miesta zriadené ministerstvom zdravotníctva, a to v športovej hale na Zábrani bez registrácie, ale v priestoroch mestskej polikliniky a na Podzámskej ulici pri lekárni je potrebná registrácia. Harmonogram nájdete i na webovej stránke mesta. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.